Späť 19. februára v Ilavej, ja s Jožkom a pani učiteľkou sme boli na školskom súťaže, ktorý sa volá palacinkovanie. Tento súťaž musíme tvoriť svoje palacinky a tvoriť si svoje naše kreatívne nápady na tom recepte. A ktorý má najkrajšie a najchutnejšie, vyhráva zlatý diplom. A my sme spolu robili palacinkové motýla, čo vyzerá nejak takto. A my sme spravili 4 originálne palacinky ako tie krídla. A ten telo a hlava sme pridali jednu ingredienciu, čokoládovú pastu. Predstavím vám čokoládovú žufanku. Tu sme vyrobali na tejto čokoládovú pastu vedľa tu. Áno. A poďme to skúsiť, či je to veľmi super. No vyskúšame jednu žufanku. A počkaj. Nech mi to nesypalo. Jednu na beračku. Čas. Pozrieť si môj masterpiece. Deluxe. To je vážne deluxe. A pak som ochutnal ten čokoládovú palacinku, ale s arašidovou masou na prvýkrát. Toto je dobré, to je super. Jaký úžasný recept. Toto musíte skúšať doma. Ako hodnotíš tento recept? Napíšte mi tu komentár, pretože keď máme hotové, pohotovia bude ohodnotiť tento palacinku a pak neskôr sme vyhrali. My sme získali zlatý diplom a ešte aj nejakú odmenu. No nie je to super?